Je posledný marcový piatok, sme na hrebienku vo Vysokých Tatrách. Už len niekoľko minút zostáva do štartu úvodnej disciplíny majstrovstiev Európy v skialpinizme pretekov dvojčlenných družstiev. Do Vysokých Tatier pricestovali skialpinisti zo 17 krajín, čo je rekord európskeho šampionátu. 45 mužských a 13 ženských dvojíc vyštartovalo z hrebienka do Veľkej Studenej doliny na 22-kilometrovú trať s prevýšením vyše 2000 metrov. Trasa viedla cez Svišťové sedlo na Svišťový štít, odtiaľ na Malý závrat, Priečné sedlo a cez Strelecké polia späť na hrebienok. Cieli na hrebienku už netrpezlivo očakávali najlepšie dvojice. Ako prvý sa tu po 2 hodinách, 20 minútach a 37 sekundách objavili Francúzi Stéphane Brosse a Pierre Gignoux, no titul majstrov Európy napokon nezískali. A tak sa zo zlata tešili švajčiarski reprezentanti Damien Farke a Elmer Rico. Druhí skončili Taliani Reicheger Bruno a tretí ich krajania Vescovo Mezzanotte. Našli sme správne tempo. Terén, ktorým sme prechádzali, bol relatívne nenáročný až na ten najvyšší výstup. Bolo do snehu na lyžovanie, udržiavali sme si svoju pozíciu. Prežili sme pekný deň. Pre Francúzov je to veľmi ťažké, že sa s tým musia zmieriť, ale pravidlá platia pre všetkých a keďže urobili chybu, musia toto rozhodnutie rešpektovať. Najlepší z našich Milan Madaj s Dušanom Triznom obsadili 13. miesto. Naša jediná dvojica Anna Pažitná, Lenka Lackovičová obsadila 8. miesto. V nedeľu, v posledný deň európskeho šampionátu, vybehlo na trať pretekov jednotlivcov 113 mužov a po nich 38 žien. Trasa v dĺžke 20 km mala prevýšenie 1760 metrov a viedla Malou Studenou dolinou okolo Tério chaty cez Baranie sedlo, Sedielko, Priečné sedlo a cez Veľkú Studenú dolinu späť na hrebienok.
Len 2 hodiny, 1 minútu a 20 sekúnd po štarte sa objavil v cieli ako prvý Talian Manfred Reicheger, ktorý po striebornej medaile v súťaži družstiev získal vo Vysokých Tatrách aj titul európskeho šampióna v súťaži jednotlivcov. Dnes to boli veľmi ťažké preteky, ale cítil som sa veľmi dobre. Keď som po druhom výstupe išiel ako prvý, dýchal mi na chrbát Švajčiar, ale v zjazde som si svoju pozíciu ustrážil. 19 sekúnd za víťazným Reichegerom prišiel do cieľa na druhom mieste Francúz Stefan Bros, tretí skončil Švajčiar Heinz Blatter. Najlepší z našich Miroslav Leitner obsadil 13. miesto. Po prvenstve v súťaži družstiev si vybojovala zlatú medailu aj v pretekoch jednotlivky 30-ročná matka 3 detí Kristina Favreová zo Švajčiarska. Som veľmi spokojná so svojím výkonom. Boli to veľmi ťažké preteky, ale dobre som zabojovala. Som veľmi spokojná. S takmer 7-minútovou stratou na víťazku obsadila druhé miesto ďalšia Švajčiarka Mabilardová. Tretia skončila Dikonionová z Francúzska. Jediná naša reprezentantka Anna Pažitná prišla do cieľa na 21. mieste. Mal som možnosť absolvovať niekoľko neoficiálnych aj oficiálnych rozhovorov, jednak s pretekármi, jednak s vedúcimi družstiev a jednak s predstaviteľmi ISMC. Ja musím naozaj s radosťou konštatovať, že zatiaľ sme naozaj veľmi spokojní.